Vôňa punču a čerstvo upečených vianočných oblátok, koledy a stoly plné vianočného tovaru. Takto to tento týždeň vyzeralo vo vestibule TSK. Ja som veľmi rád, že každý rok príde čoraz viac a viac ľudí a je to miesto, kde si môžu odprezentovať klienti našich zariadení sociálnych služieb svoju prácu a myslím, že za tú prácu dostanú aj nejaké to euro za tie výrobky, ktoré si ľudia kúpia. Sú to naozaj krásne vianočné ozdoby a ďalšie veci, ktoré sa tu ponúkajú a je to miesto, kde sa môžu stretnúť viaceré generácie. Mali sme možnosť vidieť dnes malé deti zo základných škôl, určite sem prídu stredoškoláci. Navštíví počas týždňa tieto vianočné trhy veľmi veľa seniorov z Trenčianskeho kraja a ja si veľmi vážim naozaj všetkých tých, ktorí pridali ruku k dielu a pripravili tieto nádherné vianočné trhy. V pondelok sa v Trenčíne darčeky nielen kupovali, ale aj rozdávali. Trenčiansky deviatak Michal Kiš, úspešný účastník fyzikálnych, technických či matematických olympiád, dostal stavebnicu Bofin. Pod vianočným stromčekom vo vestibule župného úradu bol aj externý defibrilátor. Ten bude non-stop k dispozícii na recepcii úradu pre každého, kto ho bude potrebovať. Ďalších 9 defibrilátorov dostali od župy dobrovoľné hasičské zbory. Dominantou vianočného trhoviska bol stromček, ktorý županovi pomohli ozdobiť deti. Je obsypaný anielskými krídlami, ktoré vyrobili klienti domova sociálnych služieb Čistá duša. Noty na krídlach nie sú náhodné. Tam sú rôzne koledy, šťastie, zdravie, pokoj, svätý, vinšujeme vám. Ďalej sú tam anielské zvony, ďalej sa tam nachádza do hory, do lesa valasy. Potom je tam tichá noc sa rozvidnieva, vlastne tu poznajú všetci, takže aj zborovo zaspievali nakoniec tú tichú noc. Klienti 22 zariadení sociálnych služieb v pôsobnosti TSK celé týždne usilovne pracovali, aby mali na trhoch čo ponúknuť. Aj ty si pomáhal s prípravou tých darčekov vianočných? Áno, pomáhal. A čo si robil? Vankušiky sme vyrábali a také veci. Ručne vyrábané mydielka, plstené mydielka, čaje zo sušeného ovocia, šité vankušiky, plnené levandulou, levandulové srdiečka, hodiny, košíky z Pedigu. Oblečené sme za Mikulášov, ale báli sme sa, že bude zima, tak hlavne od noha, aby nefúkalo. A neni vám zima? Nie. Donesli sme vianočné ozdoby. A kto ich robil? U nás ženy z Zemianskeho Podradia. Prežívať Vianoce v kruhu najbližších. Tak neviem, si želám hlavne veľa pekných darčekov, ktorým sa poteším. Aj keď viem, že na Vianoce môžeme hľadať lásku a pochopenie a porozumenie, tak. Pokoj! Písal som Ježiškovi, tak ten CDčka postrentek. A akú hudbu? On je Kandrača. Aby bol pokoj, porozumenie, Božie požehnanie do budúcna si prosím, hlavne aby som sa mohla vydať raz a tak. Aby bol taký usmievavý, aby mal veľa lásky. Ja im chcem všetkým zaželať, aby ten december aj tie sviatky Vianoce, sú to sviatky pokoja, aby prežili naozaj v kruhu svojich blízkych, v kruhu svojej rodiny. Tak si teda spolu zaželajme. Veselé Vianoce!